Muž alebo žena? Je to muž známy z prostredia aj televízneho. Nie, televízneho nie. Nikdy sme ho nevideli na televízii. Jasné. No tak potom čo? Takže podľa mňa je našim tajným hosťom slávny športovec. No a to som zvedavý, ako sa podľa vás volá, lebo vy ste v športe doma. No, náhodou. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.